Čaute a vítajte u ďalšieho dielu z Let's Play a Flash Game Zombotron. Zrejme posledný, alebo ešte jeden bude, neviem, lebo to je 9. ešte a skoro 10, tak ideme hrať. Zabudol, že som to skrýva. Možno to máme, ale? Nemáme. Si kúpime Medziu a Health Pack. K tomu. Všetko vybuchuje. Daj na boj! Nie, tak. Kašľa. Ale ja chodila, ale ešte tak. Vybuchli, prosím. Áno, ďakujem, že si vybuchol. A ne. Dobre, ako ty si to hodne dozoril. Dobre. Všetko pohoda, tak to nekrváca, všetci sú kamaráci. Tak to má byť. Ale ťažko ťa nezabije. To by bolo až príliš cool. Super, bude ťažko, to tady by si dali silent kill. Najdi 20 tajných čestiek, máme spolu očíkom. Ja, jasne. No, aspoň to. Silent killer. No teraz očíkom za sebe hodne. To nebolo také veľmi dobré, ten killa proste je. A tu bola výťah! Mám ráznejšie výťahy. A vy tiež? Ak budete hrať Zombotron, napíšte mi do komentárov, či tiež rada zničujete výťahy a dodám fotku tak. Zaujímavé by to mňa. Máme peniaze, nechám tak. To sa dnes zmizne, to je na prejko zmizne. Ale tu ďalšie, neviem, to už som hovoril. Tam sú viacej. A tie kvetky tu sa mi páčia. To sú také svítiace veľké kvetky tam. Vysia na blízke, to sa časí, že bez toho nabili do nej svietiace kvety. Byli z toho svietiace kvety a byli z toho žarovky a lampy. Keď sme mali futbal a som úplne... Ne, to dej robiš. Wow, skoro mi zničil moje autíčko. Alebo naše autíčko? Poďme, dajme si pokazané auto, keď potrebujem. Tak, dobré auto, aspoň dáme nejakú veci, dobre. Wow, ten level sme zvládli teda rýchly. Len 3 minúty sa mi zdá. Teraz ideme... Ne. OK. Ufa. Ne, dobre. O Flash som povedal. O Flash. Daj mi to napísať v komentároch, že som povedal. A ten môže sa opraviť, že rovno som povedal Flash. Ne, ja som povedal. Dáte práve povedal som to som povedal. Nie to, keď sa vy používate, ale to. Budem to veľmi tak často. Také tam toto sú dva, to nie sú také hrozné. A teď či chcete, aby som povedal v poku, vy viete, čo by si o to proste povedal. Ojde! Teraz som zabudol úplne, že je to boss. Máme tu bossa, nejde bude. Ojde! Jo, to bolo ty slotka. Poď boss. Je také triga, to je proste toto. Nevedka viereť vysielať ako je bossa. A bossa tu stojí a neviem, že tu proste toto bude, ale tu stojí a pustil. A keď vidíme, že tu myslí, tu dáme sa furt zväčší niektoré lieky a dáme je úplne head. A je to robí.
ale bude rýchly tak, len 5 minút to začne trvať. Naozaj. Predstavilo to veľa ťažšie. Tedy som furt to nevedel dať, ale potom naposledy, no problémo to tá istá taktika, ale tedy sa aj dostal. Skúšal všetky. Ne? Ne, to nejde. Ale on aj tak zobral. Tedy furt to prežili a teraz sú taký slabý. Alebo ja som silný? Neviem. A ne. Ojde, dubna. Najzde priateľa, alebo vidím z výšky, ja som dubna skakanie. V dvojke je jedna taká pozícia, dva pozície, čo nechce skakať. Môžem robiť best of, ak sa mi podarí to všetko nastrhnúť. No 26 z 25. To mi nikdy podarilo tak veľa. Tedy sme jednu čestku zabudli, čo sa zničilo. No, tu. Už je koniec našeho života, takže ideme do toho. You are great warrior, congratulations! Your main mission has been complete, but it's not over to be caught. Results enemy squared 394, command collected 798, objects destroyed 377, missions completed 10. Čo neviem, ako sa dá viacej tých misiách. And your final score 2000, ne, to je 2010 1199, tak dá sa aj z milión, ale sa nepodarí, keď som nebral všetky body. Tak, a to bolo všetko u Zombotron a uvidíme sa u ďalšieho Flash Game, čo neprezradím, jaký to je, to už poklapíte. Alebo vy napíšete do komentárov spamovať, že natoč to tu Flash Game, toto Flash Game, natoč napríklad, čo ja viem. Jaký Flash Game? Earn to Die, alebo také, čo ma napadlo teraz. Sú veľa hry, Flash Game, všetko môžete napísať, to zahrajem. Okrem, že to sa naozaj nedá hrať, potom to nedám. No ne, dám to, ale okrem, že to je nejaká úplne nič, o ničom to potom je. A tu sa už rozlučujem a dúfam, že si dajte like pre Lakera LP a uvidíme sa u ďalší Flash Game. Takže, čus a majte sa dobre.